A čo na to bábky? Ahoj Linda. Ahojte. Hneď na úvod začneme ukážkou z predstavenia. Uh-huh. Linda, si naozaj taká neposlušná? Ale nie. To je vystrihnuté z koncertu. Teda z kontextu. Texty. Čo ty a texty v predstavení? Hm? Aký je tvoj vzťah k zelenine v tvojom osobnom živote? Ja som vegetariánka. Oh. Mám aj svoj vlastný foodblog. Lindina brokolica.vg.com. Hashtag brokolica je fajn. Linda, ako rada tráviš svoj voľný čas? Štrikujem svetre pre tučňaky na Antarktíde. Chuďatka, musí byť strašná zima. A milujem jazdiť na električke. Cililink, cililink. A tráviš teda svoj voľný čas niekedy aj so svojimi kolegami? No samozrejme, najradšej chodíme s Beo a Lukášom do karaoke. Hit me baby one more time. Vieš urobiť niečo, čo nikto nevie? Linda, a teraz máš priestor, ak chceš niečo odkázať našim divákom? Kto veľa zeleniny na raňajky dá si, bude mať také krásne vlasy. Asi. Ďakujeme ti, Linda, za tvoj čas a za rozhovor. Ahojte. Ahojte. Pôjdeš s nami do toho karaoke?